volá filantropia v každom z nás tak, ako v tých príbehoch a návrhoch, ktoré nám prišli, tak svet by bol o mnoho krajší. Filantropia by mala byť súčasťou života každého človeka. A nielen v rámci veľkých projektov, ale v každom dni. Filantropia je ako grécka bohyňa humanity, ľudskosti, dobra, ale neraz i odvahy. Pokiaľ vašu pomoc niekto príjme, tak v skutočnosti obdaruje on vás. Ten pocit stojí za to. Častokrát tí ľudia, ktorí pomoc dostanú, ju potom veľmi radi aj ďalej odovzdávajú. Rozhodovanie, komu poputuje táto nádherná cena, bolo tento rok veľmi náročné. Monika Kozelová pomáha deťom s nevyliečiteľnými chorobami, týraným ženám, opusteným matkám i ľuďom bez domova. V podstate moja skúsenosť je taká, že pomáhajú ľudia, ktorí sami boli niekde, niekedy v minulosti, na nejakej hranici a zistili zrazu, že tí kamaráti, ktorých mali kopec, sa dajú spočítať na prstoch jednej ruky, niekedy len na troch prstoch. Spolu organizuje charitatívny projekt Misia osobnosti kuriérmi. V roku 2017 vyzbierali takmer 14 000 eur, ktoré pomohli 13 deťom. Misia je moja srdcovka, to musím priznať. A vtedy som napríklad šťastná, keď sa takéto niečo vydarí. Marek Machata je od narodenia ťažko zdravotne postihnutý. Motiváciu pomáhať beriem v tom, že v prvej polovici môjho života ľudia pomáhali mne a cítim nejakú takú vnútornú potrebu im to vrátiť. S občianskym združením Immobilio stavia v Bratislave vzdelávacie, rehabilitačné a výskumné centrum pre ľudí s postihnutím bez pomoci štátnych dotácií. Do tohto projektu sa mu v roku 2017 podarilo zapojiť viac ako 100 dobrovoľníkov. Také moje heslo, krátke, trojslovné, je, že neúnavne konajme dobro. A ten sen na Slovensku je, aby každý, ktorý môže a má nadbytok, či už financie, energie alebo času, z neho venoval niečo tým druhým. Žaneta Petrášová je zakladateľka mobilného hospicu Pod krídlami Dominiky. Založila ho s manželom a nesie meno jej céry, ktorá podľahla ťažkej chorobe. V roku 2017 sa jej mobilný hospic staral o 3 deti. Najťažšie je to vysvetliť rodičom alebo byť pri tej matke v tých posledných chvíľach alebo keď sa dozvedia tú zdrvujúcu správu, že nie je už liečba. Vždy pri všetkom, čo robím, myslím na Dominiku, na to, čo chcela ona a ako to pomôže tým ostatným rodinám. A vlastne stojí za to ísť ďalej.